Môžeš, Maťko? Detičky, čo keby sme urobili... Utkali nejaký koberec? Alebo nejakú látku? Z novoročných prianí a želaní. Pán moderátor Maťko, môžeš začať? Čo by deti prijali sebe navzájom, pani učiteľke, stárkej? Pustíme sa do roboty. Pán kameraman, Maroško to všetko zaznamenáva. Vyber si, Maťko, niekoho. Rýchlúčko, aby sme nestrácali čas, lebo sme zvedaví. Poď, Matúško, poď. Zakrúť kolovrátkom a povedz aj, komu ideš prijať. Ja by som chcel prijať môjmu stariocovi, aby už nemal cukrovku. Super. Čiže veľa zdravíčka, však to je dôležité. Potom by som ešte pro svojmu ocinovi, aby som ho poslúchal. Potom by som ešte pre pani učiteľku, aby veľa dobrých detí. Ďakujem ti veľmi pekne, Maťko. Pán moderátor, pokračujte v svojej práci. A povedz aj, komu má prijať. Alebo všetkým, koho chce, komu chce. Komu chceš, môžeš prijať. Môžeš aj kráčať, Maruško, pri kamerovaní, no. Môžeš sa aj pohybovať tuto okolo kruhu. Prajem všetkým detičkom, aby boli zdraví. Zdravie nám praješ. Môžeš aj viac popriať, tak ako Matúško. Ďalší vinšovník ide tkať. Výborne, Maruško, môžeš si prejsť okolo potom pomaličky, áno. Super ti to ide. Perfektne kameruješ. Výborne. Poď. Chyť čarovný kolovrátok a uvíň novoročný vinš. Toto nepotrebujeme. Boli všetci v škole zdraví a detičky poslúchali pani učiteľku, aby moje sestry neklamali od všetkých klamov. Rodičov, tak aby neklamali. No. Každého tam bude vidieť, ako krásne teraz Setka počúva. Ale detičky. Aby môjho ocina už prestala bolieť hlava a aby sme všetci boli v tejto škole poslušní. Super. Sáška, poď nám ty zaželať. Pre tvoju maminu, pre pani učiteľku a pre všetky deti v Afrike. Ja by som chcela poželať pani učiteľke, aby ju poslúchali všetky deti, no a aby moja mamina už by si oddychala, lebo nemôže mať prestávku. Má toho veľa v práci, je unavená tiež. A aby ešte deti v Afrike mali čo jesť. A aby moja Veronika, moja teta, vyhrala v baskete. Aby sa jej darilo v športe. A pre seba? Čo by si želala pre seba? Čo bude, to bude? Čo najmä? Zuzka, no poď teraz ty Saške zablahoželať. Čo by si jej do nového roka? Dobre, a my to stop. Ja želala Saške, aby to všetko zaprialo. Aby sa to splnilo, čo si želala asi však? A nám, aby starší nechodil na vodičku a
posteli a aby chudobní mali čo jesť. Ďakujeme, Zuzi. Martinko chce popriať? Poď, Martinko. Áno, pekne, nahlas nám to povedz. Áno. Aby moja prastarka nemala problémy so srdcom. Tak, aby bola zdravá. Mároško chce ísť. Ktorý chcete povedať, tak ručičku hore, ktorý chcete. Dobre? Dobre, dobre, Mároško. To som rada, že chcete vinšovať. Aby No, všetci bohatí počúvate to? pomáhali chudobným, čo nemajú jesť. Tak, tí, ktorí majú toho prebytok, aby sa s tými, Martinko, ktorí nemajú. A ešte, aby sme mali same dobré známky, aby nám bolo dobre tu na škole. Tak, ani nie tie známky, ale aby sa vám chcelo učiť. A ešte, aby nám Ježiško odpúšťal všetkých hriech. Ďakujeme, Mároško. Matúško, poď ešte ty. Dobre, Martinko, super ti to ide. Pomaličky všetkých, aj Veronka by sa videla. Už náš bratranec Románko, aby nás už išiel pozrieť na doma a ešte, aby moja mamina, aby som ešte išiel ako mamine do roboty. Veronka. Poď, Veronka. Ja prosím mamina, aby bola zdravá. Tak praje, že je veľa zdravia do nového roka. Kto chce ešte blahoželať, vinšovať do nového roka? Poď, Martinko. Ja ešte prosím, aby sa všetkým darilo a aby sa aj v práci každému darilo. Duško, poď. Aby sa všetkým darilo, aby mali dobré známky, aby boli šťastní a zdraví. Ďakujeme veľmi pekne. Vypneme. Pomaličky. Pomaličky kamerou. Pomaličky posúvaj. Hľadaj si Aby deti tvár. v Afrike mali čo jesť. A aby Amerike aj chudobní mali čo jesť. Tak aj Martinka tam môže, aby ho bolo vidieť. Matúško ešte chce sa blahoželať. Ja prosím, aby nikdy už neboli vojny. Veru, mier je veľmi dôležitý. Ešte niekto, Natálka? Poď. Ja prosím, aby moja mama nebola chorá. Tak, zdravie. Ešte niekto?